11-ročná Sárka so svojím detkom. Načo lyžičko do hrsti? 11-ročná Klaudia so svojou krstnou maminou. Veď ale stresuješ. No tak som ticho, už končím. Proti sebe v špeciálnom súboji pôjdu na hranicu svojich síl. Pozri sa, čo mám pre teba. Vidím. A veľakrát pôjde aj do tuhého. Aby všetkým dokázali, že varenie ich baví. A pivdu! Moja mama varí lepšie ako tvoja, špeciál.